Počujete tieto kroky? My ich denne ani nevnímame. Pre ľudí so svalovým ochorením môžu byť kroky niečo, o čom sa im bez pomôcok môže len snívať. Organizácia Bela-Simultil je občianske združenie s celoslovenskou pôsobnosťou. Združujeme ľudí s rôznymi druhmi nervovo-svalových ochorení, sú to deti a ich rodiny, ale aj dospelí ľudia. Veľmi dôležitou aktivitou, ktorú robíme, je verejná zbierka Bela-Simultil, ktorá sa sústreďuje na pomoc ľuďom s nervovo-svalovými ochoreniami, nakoľko sú odkazaní na rôzne pomôcky. Pomocou tejto kampane si budú môcť naši ľudia pomôcky zakúpiť a získať tak slobodu. Ahojte, my sme študenti licea C.S. Lewisa a organizujeme túto kampaň, pretože začlenenie je pre nás veľmi dôležité. Chceme, aby každý človek mal možnosť žiť naplno. Naším cieľom je vyzbierať 1,000 eur. Váš príspevok pomôže zabezpečiť potrebnú pomoc, podporí sny a hlavne dokáže, že dobro medzi nami stále existuje. Podporte nás na Startlabe. Ďakujeme.